shit. Nie, koho si vyberiem? Ale ne, Slenderman je go. To je popularita padá, odtedy čo Freddy Fazbear sa objavil. Musíš s tým skončiť. Fakty, treba skončiť s Freddy Fazbearom. Nájdi 8 píc a zabij Freddyho. Freddy, what the hell? I need some weapon. Ne, ja nepotrebujem zbraň, ja len potrebujem píce. Joj, kamo. Kamo. Čo robíš? Freddy, oni môžu chodiť cez steny. OK. Dosť scary. Počkej, môžem? Nič im nerobím, dobre. Kamo, oni môžu chodiť cez steny, to je jaké hovno. Shit, toto má zbraň? Áno, som tak dobrý. Píce. Však to je milión Prečo nemôžem zobrať aj tieto píce? Freddy Fazbear, počte Freddy. 4 pizzy out of... No way. What is this game, brach? Shit. I see another pizza, bro. Tuto určite bude nejaký secret entrance. Asi ne. Pizza, tomu ver. Last pizza. OK, posledná pizza. Mám 8 pizz, čo teraz? Však som v security room, do pizza. Veľa práca. Freddy je preč. 10 z 10 hra. Bomba. Nočný čas. Si stratený. Blá, niečo ťa proste sleduje. Čo budeš robiť? First Gamo. Suburban Classic. Suburban Gar mode. No. Nie. Mám nekonečný šprint. Táto hra mi nebude trvať 3 minúty, ale 5 kvôli tomu, že nemám nekonečný šprint. Nie. Wow. Always watch no watch. Kamo to čo je? On ma nevidí, ne? On ma nevidí. On ma fakt nevidel. Otvor! Kamo ty... Čo? To je feťak. Aha. Znova? Kamo. No. Ja mám rovným, kámo. Nerobím. Ne, dobre, halo, ale nerob, Slenderman. Kamo. Dotrč si všetko dobre. Áno, Slenderman, áno, pohode. Užívam si to. Shit, kámo, nevieš nezbraviť, oh my god. To bolo chladné. Inak tu som si možno mal zobrať zbraň. Bas? Dobre, tak hra dohratá. 11:10. Christmas special alebo Silent special streets. Tak ideme si ešte tá baterka. OK. Shit, you are losing that. To je môj asi najneobľúbenejší diel. To je fakt bolesť. A však už som bol všade. Ježiš. Kámo, čo robíš? Michael, don't leave me here. Čau, kámo. Halo. No, dobré, ešte, že... Mám to. All pages collected. To bol najhorší. 30. No, kámo. Nejdem hrať všetky tie... Počkaj, what? To sa mám prečítať. This time you are in the abandoned graveyard. Your mission is simple. Hunt down and kill Slenderman. His body is hidden inside a creepy church. Find it and bury it. Good luck. Free keys are hidden in the catacombs. Niekde tu musí byť vchod do katakomb. Už viem kde. Tu, aha, okej. Čo robíte? Dobre, a čo? Find catacomb key. Jejda. Catacomb key, už ťa vidím. Oh shit. Find 3 church. Legitímne nemám tušenie, kde sú všetky tie kľúče. Ale však už som zobral nejaký. The last key was in here. Dobre, už to mám. Už mám
Find free fuel cans. Kamo, mi nejde Dobre. Tu je ešte jedna. Kamo, môže mi to, ďakujem. Dobre, neviem nájsť tú poslednú can, takže 0 z 10, nejdem už ani ďalšie level, konec.